Dobrý deň, mladá pani. Dobrý deň. Viete čo, poslal ma tu môj kamarát Piťuka. On má Áno. taký špeciálny prístroj s nočným videním. Robí mu dvojnásobnú radosť. Cez deň s ním sleduje dievčatá, ako mu behajú popred dom. A v noci ho používa na klasickú poľovačku. Máte také niečo? Áno, sekundu. Máme takýto termovízny binokulár Habrok 4K, ktoré splní všetky vaše očakávania. Skvelé, parádna vecička. Viete čo? Áno. Má to aj takú špeciálnu funkciu, že vidno s ním pod oblečenie, prosím. Tak túto funkciu nemá, to nechám na vašej predstavivosti, ale všetky ostatné funkcie vás určite potešia. Skvelé, parádna vecička. Viete čo, moja predstavivosť aj tak nemá hraníc. Tak mi ho hneď zabajte. Tomu verím a veľmi rada to urobím. Ďakujem.